Keď som zistil, že Digital Health a Dr. Cook vytvorili novú spoločnosť Zajto, tak som doslova v ten deň, keď som sa o tom dozvedel, alebo možno na druhý deň som si kúpil Zajto a odvtedy ho používame. Predtým som pre svojich pacientov robil kineziologické testovanie, pretože je jasné, že jeden vitamín nebude fungovať pre každého. A v skutočnosti pacient môže potrebovať vitamín B, ale nemusí dobre reagovať na tento konkrétny typ B alebo na iný. Takže som robil veľa kineziologických testov. Zito nepoužívame ako diagnostický nástroj, ale používame ho, ako to ja nazývam, ako akúsi cestovnú mapu. Takže súčasťou môjho poslania, môjim cieľom a plánom ako doktor Bob, lekár bez liekov, je vzdelávať ľudí, aby mohli robiť múdre rozhodnutia. Keď niekto príde do našej ordinácie, proces Zito je súčasťou plánu. Je to skvelé pre nás, pre mňa aj pre lekárov, že im môžem dať túto cestovnú mapu a povedať, dobre, toto som zistil. Milujem, keď doktor Cook hovorí, že Zajto je informačná technológia. Poskytne vám informácie, ktoré máte pred sebou a vy ich musíte inteligentne spracovať, potom sa rozhodnúť, či ich môžete využiť a následne urobiť to najlepšie, čo si myslíte, že je pre klienta v danej chvíli vhodné. Je to vynikajúci nástroj. Prináša skvelé informácie. Každý pacient, ktorý je v našej ordinácii, má v priebehu prvých 2 mesiacov aspoň jednu skúsenosť zo Zito. A potom zvyčajne prehodnocujeme pacientov každý mesiac alebo každé 2 mesiace. A je to neoddeliteľná súčasť ich programu zdravia v našej ordinácii. Pre mňa milujem, že môžem vidieť výsledky veľmi rýchlo. Momentálne máme k dispozícii tie najlepšie nástroje na svete a Zajto to ešte viac uľahčilo, pretože môžeme skenovať obrovské množstvo informácií. To, čo sa mi na technológii Zito páči, je, že sa prepája s overenými hodnoteniami západnej medicíny. A viete, ja by som nikdy nechcel byť bez technológie Zito, pretože sa prepája. Už sme v 4. roku, zmenilo to náš pracovný život a je to pre mňa rovnako dôležité ako moja zubná kefka. A myslím to úprimne. A čo je vzrušujúce, je, že ľudia sa začínajú naladiť na to, že to, čo robím vo vzťahu k svojmu životnému štýlu, je odrazom toho, ako sa budem cítiť. Myslím si, že viac kliník by to malo používať. Je naozaj zaujímavé, keď pacienti prídu a povedia, prečo to nemajú aj iné kliniky. Toto je prvýkrát, čo som to videl. Bože, každý by to mal mať. A ja hovorím, áno, každý by to mal mať. Pretože sú to informácie špecifické k otázke, ktorú ste položili o jednotlivcovi a potom zhromaždiť všetku tú individualitu do nejakého typu správy alebo spôsobu, ako urobiť rozhodnutie o jednotlivcovi. To sa nedá porovnať so žiadnym zariadením, ktoré som kedy videl alebo používal. A práve tieto informácie nám pomôžu sprevádzať ľudí na ich ceste k zdraviu.